Aj to umenie samozrejme tam je zakomponované v názve. Je to umelecký, ale zlievač. Zlievač? No, nie odlievač, ale naozaj to bolo veľmi blízko. Tak pozri sa, od... A pán Eugen Belica je skutočne vyštudovaný zlievač, ktorý teraz spolupracuje, tá otázka nebola márna, či je sochár, lebo veľmi úzko spolupracuje so sochármi, ktorým potom on sa stará o to, aby tú sochu odlial, aby ten výsledný produkt bol z bronzu a z čohokoľvek. A, ale aby sme povedali, my sme sa stretli na akcii, kde vy ste predvádzali to, čomu sa venujete vo voľných chvíľach, ako, ako koníček, také zbranie, historické zbranie, historické veci. O tom sa teraz nebudeme rozprávať. To vaše povolanie je mimoriadne krásne, lebo najskôr povedzme tie vaše úspechy, kde sú vaše odliadky a s kým spolupracujete. Začalo to bronzovým kanonom a cez vlastne takú kvázi fušku som sa dostal k jednej pekné akcie, kde sme odlievali, to bolo viacej ľudí, do Medonu sochu Štefánika. Originál je v Brezne. Na tej soche sa podielalo asi 10 ľudí. To bola pekná vedná veľká akcia, kde bolo aj francúzska vláda, generalita a tak ďalej. Celá vláda prišla? Áno. Dali sa zliať. S zvučnými merami spolupracujete. A že vraj sa zliali strašne. Potom no, sa zliali. Ale čakal som otázku, či máte niečo z toho doma? S jeho výrobkou, tak áno. Fakt? Mhm. Každý? Skoro všetci. Čo, Ota? Áno. Ty, Miša, ale... niekoľko a myslím si, že Marian má, Zdenka má, Joško má. On nemá. Joško tak nechce. Máme takého spoločného. Joško nechce. Nejde mi o to. To je taká veľmi zaujímavá téma, hlavne pre nás, tak skúsme to ukázať a skúsme o tom porozprávať. To vyzlievať? Na umelecký námet pani Lindy Víkovej, samozrejme, ktorá je tvorkyňou tejto sošky, ale u vás v dielni sa to vyrába a z tohoto sa toto potom všetci tešia. Toto je z 2005. roku, o rok neskôr, tam bol totiž problém v tom, ak si pozrite ten tvar, evokovalo to trošku iný názov. Linda Víková bola trošku toho, z toho vedla, tak urobila tento tvar sošky. A v konečnom rozsledku sa zmenil na taký vypuklejší tvár, ktorý sa ľahšie obrusuje. No, mne sa tie predtým nepáči, preto som ich až potom neskôr začal. Pozor, tieto sú bronzové a sme prešli na tento vyložene vyleštený, čo zase nemajú sochári radi, ale na kamere. A z čoho to je? Ale a režiséri toto milujú, pretože sa to leskne. Áno. Je to krásne. Aký to je materiál, prosím? Toto je tzv. Sochársky bronz, je olovo, cín a meď. Lebo ja som bol svedkom toho, kedy Michal reklamoval jednu sošku, lebo sa sťažoval, že tie predtým boli ťažšie. Predtým boli niekedy ťažšie a posledné roky už sú nejak vyvrtané znútra. Som rád, že ste si to všimol. A mňa sa pýtali, keď som prvýkrát dostal, že aký je to pocit prvýkrát dostal, hovoríte, ako sa cítite? Cítim sa byť oklamaný o 30 deka, hovorím. O kilo. O kilo dokonca, no tak ako toto. Prvé boli duté. Sťažovali sa niektorí ľudia a trošku moja zlomyselnosť zapracovala, že sú ťažké, tak som im spravil plné. Ty ako dlho pred udeľovaním tých sošiek začínate odlievať? Ráno, nie? Ráno začnem taviť. Ale rok pred. Nie, celá výroba, aby som sa nezodral, trvá rádové 2 až 3 mesiace celej tej várky tých sošiek. Ale. Na jednu sošku vychádza zhruba tých 10 hodín, ale tam sú časy aj na natavenie, vysúšenie foriem. Proste celé to spracovanie. Že to je naozaj ručná práca. Je to ale teda musím povedať, že tie sošky vyzerajú naozaj že veľmi pekne. Sú veľmi hodnotné, dokonca si myslím, že majú absolútne svetové parametre. Dovolím si tvrdiť, že je to ďaleko náročnejšie ako Oscar. Oscar sa odlieva z materiálu, ktorý je... To tiež robíte vy? Nie. Je z materiálu, ktorý není tak fajnový, ako je bronz, ale oni sa zlatia. Ale toho zlata je tam 0,0 nič. To robia v Číne, a my nedostávame žiadne zlato? Nie, na to? Nie, nie. Ešte viete, čo ma zaujíma, že či, lebo už sa udeľujú pomerne dlho, či niekto si dáva opraviť, poprípade vyrobiť duplikát? Nemal by som to hovoriť, ale je tam taká perlička jedna, že došla mi soška reklamovaná, teda, že sa rozbil podstavec. No, dotyčný... Čo, zemáky? Ale... Orechy, jasne. Ale to kecajú všetci, ale... nikto s tým nerozbíja. Všetci to majú na poličkách nasvietené, verte mi to. Majú veľmi dôležité miesta tieto, lebo nedostáva sa to každý rok a vždy, keď to človek dostane, tak je to veľká pocta. Za Inkognito máme 3, Michal ich má niekoľko a my ďakujeme veľmi pekne, že sme sa stretli aj s autorom týchto krásnych vecí. Volá sa Eugen Belica. Áno, musíme doplniť ešte jedno meno. Pani Linda Víková je autorkou tohoto
Ja a vy ste ten, ktorý to zrealizuje. Takže taký dobrý tandem a tak pozdravujte a ďakujeme vám. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme.